Ale je ten Liptov rozprávkovo krásny však. Som Michaela Frimerová a rada by som vám rozpovedala príbeh o Demenová rezort, ktorý sa nachádza v srdci tohto nádherného kraja. Myšlienka vybudovať rodinný ekologický rezort vznikla v hlave majiteľa už dávnejšie. Ako hlava rodiny s 5 deťmi našiel len málo možností, kde na Slovensku prežiť dovolenku tak, aby si každý našiel to svoje. Preto na širokej lúke v obci Demenová vyrástol rezort, ktorý je doslova tvorený pre rodiny s deťmi. Áno, schválne spomíname lúku. Náš rezort nestojí v lesoch Demenovskej doliny ani v žiadnom ochrannom pásme. Počas budovania rezortu sme nevyrúbali ani jeden strom, práve naopak. Doteraz sme ich vysadili vyše 1000. Väčšinou borovice, jedle, ovocné stromy či kríky a bylinkové záhony. Už len čakáme na to, kedy sa objavia prvé plody a naši hostia si pochutnajú na rýbezliach a jablkách priamo zo stromu. To, že rezort nestojí v lese, neznamená, že neladí s prírodou. Namiesto betónu sa snažíme využívať čo najviac drevo alebo iné prírodné materiály, ktoré sú z obnoviteľných zdrojov. Všetky naše budovy sú drevodomy s ekocertifikátom. Ekologickej myšlienky sa držíme aj v bežnej prevádzke. Aj na maličkosti, ako je ekologický toaletný papier, záleží. Práve vďaka nemu sme minulý rok premenili vyše 60 000 odpadových kartónov na papierové výrobky, ktoré dennodenne používame. V rezorte recyklujeme odpad, používame ekologické čistiace prostriedky a napríklad uteráky vám vymeníme až po 3 nociach vášho pobytu, čím spoločne šetríme vodu. V reštaurácii Pinus používame suroviny od lokálnych dodávateľov, ale aj originálne talianske produkty. A skvelé jedlo si môžete vychutnať na terase s výhľadom na biojazierko. V našej predajni a pekárni Kryvaň nájdete produkty od slovenských výrobcov a zahraničných spoločensky zodpovedných podnikateľov. Nehovoriac o našich moravských koláčoch, ktoré pečieme priamo u nás a tie skutočne odporúčam. Nezabudli sme ani na našich štvornohých maznačikov. Pre nich sú v rezorte pripravené ekodok toalety. Jednoducho, spoločne sa snažíme vytvárať miesto, kde sa bude s láskou vracať každá jedna rodina či partia priateľov. Robíme to, čo najšetrnejšie ako vieme a s láskou k Liptovu. Pozývam vás, aby ste sa o tom prišli presvedčiť na vlastné oči.